Ahojte Growlies, vítajte pri dnešných pozitívnych afirmáciách na odpustenie. Precvičíme si spolu niekoľko pozitívnych afirmácií, ktoré ti pomôžu odpustiť a nechať odísť všetko, čo ti už viac neslúži. Afirmácie, ako sú tieto, sú účinným spôsobom, ako zmeniť svoj vnútorný self-talk. Tieto afirmácie môžeš počúvať na prechádzke, v aute alebo pri káve. Najlepšie však bude, ak si nájdeš pohodlnú polohu, zavrieš oči a ponoríš sa do pokojného meditatívneho stavu mysle. Čím viac budeš tieto afirmácie počúvať, tým budú efektívnejšie. Čím viac emócií a nadšenia do týchto afirmácií vložíš, tým viac z nich dostaneš. Slová, ktoré budem opakovať, ti pomôžu vytvoriť realitu, po ktorej túžiš. Je v poriadku nechať odísť ľudí, prácu alebo čokoľvek, čo viac nie je v súlade s tvojim presvedčením. Častokrát potrebujeme vo svojom živote urobiť zmenu, no nevieme, ako sa to vyvinie. To vyžaduje od nás odvahu, silu a vieru, bez ktorých to len ťažko zvládneme. Keď sa naladíš na svoju intuíciu, vytvoríš si realitu, ktorá v tebe bude vyvolávať pokoj, zadozučinenie, mier a čokoľvek, po čom túžiš. Odpusť a nechaj odísť a vytvor priestor pre niečo, čo ti je súdené. Opakuj po mne tieto slová v hlave alebo nahlas. Odpúšťam si akékoľvek chyby z minulosti a nechávam odísť akúkoľvek vinu a výčitky s nimi spojené. Odpúšťam si akékoľvek chyby z minulosti a nechávam odísť akúkoľvek vinu a výčitky s nimi spojené. Napredujem v miery a slobode. Napredujem v miery a v slobode. Nechávam odísť potrebu odplaty a prijímam liečivú energiu odpustenia. Odpustenie neznamená tolerovať skutky ostatných. Znamená to oslobodiť seba od ich moci nado mnou. Odpustenie neznamená tolerovať skutky ostatných. Znamená to oslobodiť seba od ich moci nado mnou. Odpúšťam a dovoľujem hojnosti voľne prúdiť mojim životom. Odpúšťam a dovoľujem hojnosti voľne prúdiť mojim životom. Vyberám si odpustenie, pretože si zaslúžim vnútorný pokoj. Vyberám si odpustenie, pretože si zaslúžim vnútorný pokoj. Nechávam odísť všetky negatívne emócie a myšlienky spojené s minulosťou. Nechávam odísť všetky negatívne emócie a myšlienky spojené s minulosťou. Vyberám si chodník láskavosti a ľahkosti na mojej ceste k odpusteniu.
Vyberám si chodník láskavosti a ľahkosti na mojej ceste k odpusteniu. Som naplnená vnútorným pokojom a láskou. Som naplnená vnútorným pokojom a láskou. Nechávam odísť hnev a odpúšťam všetkým, čo mi ublížili. Nechávam odísť hnev a odpúšťam všetkým, čo mi ublížili. Nechávam odísť strach z toho, že ľudia uvidia moje pravé ja. Nechávam odísť strach z toho, že ľudia uvidia moje pravé ja. Odpustenie je dar, ktorý dávam sama sebe. Odpustenie je dar, ktorý dávam sama sebe. Prijímam a akceptujem svoju minulosť. Prijímam a akceptujem svoju minulosť. Odpúšťam si za svoje rozhodnutia a činy z minulosti. Odpúšťam si za svoje rozhodnutia a činy z minulosti. Som odhodlaná rásť a učiť sa zo svojich skúseností. Som odhodlaná rásť a učiť sa zo svojich skúseností. Túžbu po pomste nahrádzam láskou, ktorá je nekonečná. Túžbu po pomste nahrádzam láskou, ktorá je nekonečná. Mám odvahu rozpoznať svetlo, ktoré je vo mne. Mám odvahu rozpoznať svetlo, ktoré je vo mne. Som schopná zahojiť svoje rany. Som schopná zahojiť svoje rany. Odpustenie je prejavom úcty môjmu vnútornému dieťaťu. Odpustenie je prejavom úcty môjmu vnútornému dieťaťu. Nechávam odísť ťarchu, ktorá pramení z hnevu voči ľuďom, ktorí mi ublížili. Nechávam odísť ťarchu, ktorá pramení z hnevu voči ľuďom, ktorí mi ublížili. Odpustenie je znakom sebalásky a ja si vyberám milovať a ctiť samú seba a nechať odísť staré rany.
Odpustenie je znakom sebalásky a ja si vyberám milovať a ctiť si samú seba a nechať odísť staré rany. Uvedomujem si, že nikto nie je dokonalý, vrátane mňa, a preto si každý zaslúži odpustenie. Uvedomujem si, že nikto nie je dokonalý, vrátane mňa, a preto si každý zaslúži odpustenie. Vyberám si odpustenie, mier, harmóniu a šťastie. Vyberám si odpustenie, mier, harmóniu a šťastie. Dovoľujem si začať odznova. Dovoľujem si začať odznova. Úplne a bezpodmienečne sa akceptujem a milujem. Úplne a bezpodmienečne sa akceptujem a milujem. Správam sa k sebe s úctou a láskavosťou. Správam sa k sebe s úctou a láskavosťou. Mám pevne stanovené svoje hranice. Mám pevne stanovené svoje hranice. Nechávam odísť hnev a odpúšťam všetkým, čo mi ublížili. Nechávam odísť hnev a odpúšťam všetkým, čo mi ublížili. Prijímam minulosť takú, aká je, a svoju energiu sústredím na prítomný okamih. Prijímam minulosť takú, aká je, a svoju energiu sústredím na prítomný okamih. Moja energia je vzácna a tak si ju chránim. Moja energia je vzácna a tak si ju chránim. Zaslúžim si mier a vnútorný pokoj. Zaslúžim si mier a vnútorný pokoj. Zaslúžim si byť slobodná od nenávisti, hnevu a negatívnych pocitov voči iným ľuďom. Zaslúžim si byť slobodná od nenávisti, hnevu a negatívnych pocitov voči iným ľuďom. Toto bola dnes naša posledná afirmácia. Urob najhlbší nádych za dnešný deň. Zadrž na vrchole a pomaly vydýchni. Nechaj tieto afirmácie usadiť sa v tvojom tele, mysli a v tvojom srdci. Verím, že ti tieto pozitívne slová pomohli odpustiť ľuďom okolo teba alebo aj sebe a nechať odísť všetko, čo ti viac neslúži. Pretože si hodná úspechu, šťastia a zmysluplného života rovnako ako všetci ostatní. Tak ver tomu, že máš všetky nástroje a znalosti, ktoré na to potrebuješ. Afirmácie ti odporúčam opakovať aj počas celého dňa, najlepšie pred zrkadlom, a pozeraj si pritom priamo do očí.
Ďakujem, že ste si zapli tieto pozitívne afirmácie. Dúfam, že sa vám páčili a že sa počujeme znova pri ďalšom videu. Ak sa vám toto video páčilo a chceli by ste nás podporiť, prosím dajte like, koment alebo odber. Nájdete nás aj na Instagrame ako Growly.sk. Namaste.